máte tesne po vypadnutí, asi sa vás nemusím pýtať, aké sú tie pocity? Intenzívne, ale je to tak, ako to je. Sme v 7. kole, ide do tuhého, proste výkony sa zlepšujú, nároky sa zvyšujú, času ubúda jednoducho. Asi to proste je tak, ako to je. Je to dobré. Je to dobré. Vypadli sme, ale sme šťastní, úprimne. A... užili sme si celú show. Tak. Veľmi. Si to zhrnul. Čo vám táto show dala a čo naopak ste zistili, že je práve veľmi náročná na tanci? Dala mi neskutočne veľa. A veľa hodín strávených na parkete, veľa disciplíny, veľa zážitkov asi na niekoľko životov, veľa nových priateľstiev. No je to naozaj veľmi, veľmi náročné a obdivujem všetkých tanečníkov a všetkých ľudí, ale celkovo ľudí, ktorí vlastne sa pustia do niečoho, čo asi nie je im úplne prirodzené a musia sa vlastne učiť na novo tie veci. To je fakt ako keby náročné a preto obdivujem všetkých netanečníkov, ktorí sa vlastne do tohto celého projektu pustili. Tak mne tiež, spoznal som nových skvelých ľudí, spoznal som Kristinku, za čo som najviac vďačný. Budete ďalej spolu občas tancovať alebo stretávať sa? My by sme veľmi chceli však. Tak... všetko budeme robiť preto. Všetko budeme robiť preto, aby... A Marek trénuje, takže ja sa možno objavím tak na jeho tréningoch. Uvidíme. A ešte prezrate, koho typujete na víťaza. Ja by som si veľmi prijala, aby zvíťazila Zuzka Kubovčíková Šebová. To je taký môj tajný tip. A ja držím všetkým palce, nemám úplne, že nejakého favorita.